Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Macko. Dneska som na tlačovej konferencii spoločnosti Orange a dozvieme sa, čo Orange pripravil na tieto Vianoce. Ideme na to. Máme tu vianočnú ponuku. Keby ste nám mohli povedať, ono to bolo, ja som to počítal, 9 ponúk, ktoré ste dali tento raz dokopy, tak keby ste nám mohli tak v krátkosti povedať, čo teda môžu zákazníci, aj tí ľudia, ktorí sa zaujímajú o ponuku Orange, očakávať tieto Vianoce. Skutočne je pravda to, čo ste povedali, môžu očakávať veľmi bohatú ponuku. To, na čo nám záležalo pri tvorbe vianočnej ponuky, je to, aby sme mali ponuku pre každého a aby sme sa sústredili na tú, ktorá je pre nás aj pre zákazníkov dôležitá, a to je tá konvergentná love ponuka. Aby som to vysvetlil, čo je konvergentná, áno, môže byť ľudia, áno, ktorí nevedia, čo správne, takéto slovíčko znamená. Je to vlastne balík služieb všetkých troch ideálne, v prípade mobilu, v prípade pevného internetu aj televízie, ktoré môže zákazník získať s takmer 7 doplnkovými výhodami v porovnaní, keby si kupoval tieto služby samostatne. Takže tento typ ponuky je pre nás prioritný. Ďalej túto ponuku aj vo Vianociach zvýhodňujeme. Zvýhodňujeme ju napríklad tým, že zákazníci nemusia platiť inštalačné poplatky v prípade internetu. Vedia rovnako získať zľavu na najpredávanejší pevný internet Optimal od nás až do výšky 3,50 € mesačne na 21 mesiacov. V rámci ponuky prinášame široké portfólio zariadení, pretože Vianoce sú práve tým obdobím, kedy sa tie zariadenia predávajú. Tento rok sme stavili na overený koncept aj dvojčiek, čiže prinášame dvojičky od Samsungu aj dvojičky od Xiaomi. To ste vravili, že sa ešte neskôr rozšíri. Áno, neskôr sa rozšíri aj celé portfólio ponúky. Už je platné aj dnes široké portfólio, ale bude vynovené od tohto piatku, teda 22.10. Taktiež pokračujeme v tom našom koncepte, kedy zákazníkom ponúkame nie len telefóny, ale aj ďalšie zariadenia ako kolobežky, tablety, notebooky a tak ďalej. To pekne vyzeráva. Hej, vyzerá to pekne a pre časť zákazníkov je to skutočne aj dobrá voľba, pretože v prípade, že má funkčný telefón, tak kľudne vie vydržať aj 3 roky, 4 roky s telefónom a môže čerpať výhodu, ktorú im operátor poskytuje. Ďalej prinášame do Vianoc nový benefit pre tých, ktorí si budú kupovať zariadenia, či už existujúci alebo noví zákazníci, a prinášame im službu, ktorá im umožní si vybrať 8 dní v mesiaci, počas ktorých môžu využívať nekonečné dáta. Takže začali sme s tým pri GoJoxo, ale tento benefit otvárame teraz pre všetkých zákazníkov na GoPaušale. Pre zákazníkov do 20 eur je tento benefit platný 6 mesiacov, pre ostatných zákazníkov na 30 eur je platný počas celého obdobia viazanosti. Čiže reagujeme tým na občasné potreby, kedy sa zákazníci dostávajú do situácie, že potrebujú viac dátovať, tak práve pri kúpe zariadenia majú možnosť túto výhodu aj využiť. Ďalej sme nezabudli samozrejme ani na verných zákazníkov, pretože tí verní zákazníci, presne tak, pravidelne každý rok ich odmeňujeme benefitom v rámci skupiny Navzájom zadarmo. A tí teda piatí zákazníci, ktorí sa spojili do jednej skupiny, tak nebenefitujú len z toho, že si môžu kričom krážom volať zadarmo, ale počas Vianoc na 3 mesiace im taktiež všetkým zdvojnásobíme dáta, ktoré majú v paušáli, čiže budú môcť intenzívnejšie využívať služby. Pre nových zákazníkov aj verných máme tiež benefity, ktoré sú založené na tom, že keď existujúci zákazník odporúči kúpu služby novému zákazníkovi, tak či v prípade mobilu, tak aj pevného internetu, tieto služby alebo benefity sú dostupné ako pre existujúceho, tak aj pre nového zákazníka. Mali ste tam aj možnosť v istej sume preplatiť? Áno, pokutu, to je... keď prechádzam skorej od jedného operátora k vám? Áno, to je taktiež novinka, ktorú doplňame do ponuky našich služieb, pretože v určitých momentoch sme pociťovali od časti zákazníkov, že nie sú schopní prejsť k nám, aj keby chceli. A dôvod uvádzali najmä ten, že sú ešte viazaní u svojho súčasného poskytovateľa. Takže tí zákazníci, ktorí sú viazaní nejakou zmluvnou pokutou, pre tých máme ponuku, že túto zmluvnú pokutu pre nich do konkrétnej výšky preplatíme. Ešte máme HBO? HBO máme pre tých televíznych zákazníkov, ktorí môžu získať na jeden mesiac zadarmo, čo je tiež zaujímavý benefit práve v období Vianoc, kedy tieto filmy sú zaujímavým artiklom, by som povedal. No a potom nezabudli sme samozrejme ani na Prima zákazníkov, ktorých odmeníme nových pri dobití kreditu, že im poskytneme dvojnásobok, a každého aj verného zákazníka
pri akomkoľvek dobití zaradíme do žrebovania. A toto žrebovanie je súčasť našej vianočnej kampane, pretože prinášame vianočnú lotériu, ktorá sa bude týkať úplne všetkých zákazníkov, ktorí budú robiť akýkoľvek typ komerčnej operácie, či výmenu telefónu, dokúpenie si služby alebo kúpu úplne novej služby. A každý týždeň budeme žrebovať o 8 televízorov a 8 kolobežiek až do Vianoc. Celkom veľa ste toho pripravili. Ja som sa aj na tlačovej konferencii vás opýtal, že čo je teda ten hlavný message, čo budete dávať. Áno. A povedali ste mi, je to tá kvalita tej siete, ktorá je dostupná kdekoľvek na Slovensku. Áno, je to aj kvalita tej pevnej siete, nielen tej mobilnej, čiže budeme sa zameriavať na to, aby sme zákazníkom, potenciálnym zákazníkom povedali, že máme spoľahlivý internet všade na Slovensku a všade vlastne vedia využiť výhody toho, že si ten internet vedia spojiť s ďalšími službami do ponuky LAV. No lebo je to tak, že Orange bežne ľudia spájajú s bezdrôtovými, áno, nepevnými službami a toto chcete teraz viacej spopularizovať. Presne tak, pretože áno, tá história bola s nami viazaná sa najmä na ten mobil, ale to, čo je pre ľudí zaujímavé, je, že dneska sme jediný operátor, ktorý dokáže poskytnúť domáci internet až v 97 prípadoch domácnosti, čiže sme tým operátorom, ktorý vie poskytnúť internet domáci takmer každému. No a ešte bežná otázka je, lebo vieme o tom, že akýsi nedostatok súčiastok v oblasti elektroniky existuje. Vy ste to aj povedali na tlačovej konferencii. Sú pre niektoré značky možné také výpadky brať sa v rámci dní, že budú musieť ľudia na to počkať? Áno, určite musíme takýto výpadok pripustiť. Mm-hmm. Napriek tomu, že všetci dodávatelia nám potvrdili naše objednávky, tak to, čo vidíme, a vidíme to už aj dnes, že pri vybraných modeloch, netýka sa to samozrejme celej ponuky zariadení, ale približne 20% sa stáva to, že tie zariadenia chodia s určitým oneskorením. Čiže my to transparentne aj komunikujeme našim zákazníkom a verím, že týchto výpadkov bude do Vianoc menej. No dobre, Martin, pripravili ste toho naozaj veľa. Verím, že vaše ciele s tým, že koľko chcete, aby prišli k vám, prípadne ďalej predložili zmluvu, sa splnia. Tak verím, že to všetko vyjde. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem.